Firma Kami Profit realizuje stavbu v Prešove, bytový dom Sabinovská. S výstavbou sme začali v októbri 2020 a ukončenie skladacieho je naplánované na august 2022. Momentálne sa nachádzame v prvej fáze projektu. Ako môžete vidieť, realizujeme výstavbu monolitických železobetónových stien. Rezidenčný projekt má 6 podlaží, je navrhnutý, aby splňal najväčšie štandardy kvality a harmonie. Vidíme, že ľudia dnes volia medzi bytovým domom a záhradou, na čo sme mysleli aj pri jeho návrhu, a preto sú k bytovým priestorom na prvom nadzemnom podlaží ponúkame aj predzahradku. Na prvom a druhom podzemnom podlaží sa nachádzajú súkromné parkovacie státia a pivničné priestory. Kvôli svojej lokalite, dispozícii a profesionalite je bytový dom Sabinovská najlepšia voľba pre bývanie.